Ahojte, som rád, že sa opäť vidíme v mojej kuchyni Lidla. Dnes si pripravíme pečené morčace prsia s výbornou omačkou, kde budeme pridávať aj ružové víno a ako prílohu si urobíme pečené zemiaky so slaninkou, rozmarinom a cesnakom. A začneme si pripravovať meso. Takže takýto veľký kús morčacích prs si ochutíme po všetkých stranách solou a černým korením. A medzi tým, kým si meso poriadne ochutíme, tak si rozohrieme panvicu, na ktorej si meso opečieme a neskôr si ho budeme dávať do rúry, ktorá je už takisto rozohriatá na 200 stupňov. Meso máme osolené, okorenené. Teraz ho pokvapkáme trošku olivovým olejom. Tak toho ponatierame. Tak panvica je poriadne rozpalená. Pridáme celý kus takto ochutených morčacích prs. Meso opekáme po všetkých stranách, kým nezíska krásnu zlatohnedú farbu. A medzi tým, kým sa tento veľký kus mesa opeče, tak si pripravíme aj zeleninu, ktorú pridáme k mesu. Takže najskôr si nakrájame cibulu, nemusíme úplne nadrobno, ale na takto hrubšie. Ďalej si nakrájame mrkvu. Zeler si nakrájame na podobné kúsky ako mrkvu. A cesnak si nakrájame na plátky. A morčace meso opekáme po všetkých stranách. Nie je dôležité tam pridávať väčšie množstvo oleja. Skôr ide o to, aby meso sa zaťahlo a zostalo šťavnaté pri pečení. Meso bude čoskoro opečené, takže si ho môžeme preložiť na plech, na ktorom ho budeme piesť. A teraz na rozpalenú panvicu pridáme kúsok oleja, na ktoré si opečieme túto nakrájanú zeleninu. Ďalej k zelenine si pridáme bobkový list. Ochutíme černým korením a solou. A chvíľu ešte restujeme. Takto trochu orestovanú zeleninu podlejeme ružovým vínom. A pridáme k nej aj paradajky v konzerve. A teraz ešte krátko povaríme, zhruba 5 minút, tak aby sa nám naše všetky ingrediencie, všetky chute premiešali. Tak zeleninka sa nám varí. Nie je vôbec dôležité, aby tá zelenina bola mäkká, pretože aj tak ďalej sa bude ešte piesť s morčacími prsiami v rúre. Takže takto si to môžeme teraz krásne na ten plech k mesku pridať. A takto predpripravené morčace prsia si dáme piesť do rozohriatej rúry. A kým sa nám naše morčace prsia upečú, čo bude trvať zhruba 3 čtvrte hodinky, pripravíme rýchlu prílohu. Budú to pečené zemiaky, ako som spomínal, so slaninkou, rozmarínom a cesnakom. Zemiaky si takto nakrájeme na plátky. Zemiaky sú samozrejme umyté. Na rozohratú panvicu pridáme olej a pridáme aj zemiaky nakrájané na takéto tenučké plátky. Ďalej k zemiakom pridáme nakrájanú slaninu, takisto na tenké plátky. Ďalej pridáme čerstvý rozmarín, cesnak, tiež nakrájený na tenké plátky. Teraz zemiačky ochutíme solou, černým korením a budeme opekať, kým nebudú pekne chrumkavé. Dobre tie zemiaky obracať, tak aby boli po obidvoch stranách pekne opečené. Netrvá to dlho, kým budú hotové. K zemiakom ďalej pridáme aj kúsok masla.
Je to asi najlepšia kombinácia cesnák a slaninka a rozmarín k zemiakom. Zemiaky máme upečené, vyzerajú nádherne a morčace meso je takisto už upečené. Vôňa nádherne za tým rúžovým vínom. Môžeme si začať servírovať. Tak najskôr si pridáme na tanier zemiaky s vypečenou slaninkou, cesnakom a rozmarinom. A teraz si odkrojíme nádherne upečené morčace prsia na rúžovom víne s koreňovou zeleninou. A na záver pridáme aj túto krásnu zeleninku, s ktorou sme morčace prsia pripravovali. Posypeme čerstvým rozmarinom a jedlo máme hotové. Čo k tomu dodať? Vonia to nádherne, určite to bude aj takisto chutiť. Prajem vám dobrú chuť.